Ideme na to Roblox. No, viete som. Poďme na to. Dobre, klik. Dobre, musím, neviem, aké to je bedná palba, tak vyskúšam zelenú. Dobre. Dúfam, že sa vám tebe Striko bude toto video páčiť, lebo určite aké byk som mal bod. Dobre. Mám náhodou, že na lodky, kde ho kúpime a stredáky, takže myslím, že môžem uvidieť, že jak môžem farbivo natáčať. Myslím, že neviem rád, to mám pri teba videosníku. Keď budeš, že sa mi to video, to nevadí. Myslím, že by mohlo to byť tak čisté video. Z toho, keď natáčam video a dávam to pre teba Striko. Tak. A zoberiem takú jednu zelenú farbu. A môžem pre teba robiť aj také ďalčak, že zoberiem sa takú istú a ne Polsko. Blue Carbon. Na to, že to bude páčiť, takže myslím, že Cingling mám počkej. Dobre. Moje auto, moje Striko, keď má meno Zdenko, tak som napísal na taxík Zdenko. Lebo je to moje auto. Môže sa aj ty napísať Zdenko. No a ja si myslím, že by to mohlo byť tak, že Ajax. A s tým, keď bude so mnou natáčať Roblox, za munícia Blue Carbon je najlepší, lebo môže tam mohlo byť čostes a najviac tam môže nás zase takú holku, takú zenu. No. Ja si myslím, že Blue Carbon je lepší, lebo všetci ho hľajú. No ale zatiaľ je to dobrá, no vidíš, že tak ide, ako chodím. Keď viem, že tu na tak dej je teleport. Asi tu na, presne, ale neviem, že je naozaj teleport. V dnešnom videu uvidíte, že jak budem na to, čo poviem. Let, aby to nebolo reklama, ale video normálne. Keď mi urobí reklamu, tak ja urobím pre neho video. Takže myslím, že to bude dobré. Striko, vidíš to tu? Z toho môžeš urobiť, že pôjdeš tam a takto zamknúť levé. A ten, kto nemá zamknúť levé, ty sa tam priblížiš a z teba sa stane prezident. Keď na čo, mi povedz. Pomôžem ti za 3 kg. Striko môj. Striko, viem, že jak ty postavil, čo je ty. Video. Auto skoro. Takže majú to veľa. Ja keď som producený, no, že mám dúfam, že mám také. Mám dobré. Tak, hej. Dobre, ma zabila, ale zabila dáka. Keď uvidíte, jak sa to robí. Statočné. No si asi nezabášalku. To nemá lava.
No może to zabawne taku. Bardzo słodkie. Powiedz takie słodkie. Jest słodka jak kolacz. Tam może ma loda. Jak umie lodować. No może to ma loda, no. No jest taką słodką, powiedz tu. No ale myślę, że no to no. To się powiem, bo jechałka stryjko moj, ale zdynko. Można to robić, że ty no przyszleko no hlas. Ja to mam to nevadí. Dúfam. No ale môžem to mať, keď to je dobre. To, čo som proste nepotrebovala, sa to pakal. No nič. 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 Keď Sepka mne klepčuješ, lebo bývame spolu. Keď si nájdeš holku, zober si ju. Zalalaj, povedz, že je sladká, je konáč. Povedala mi mama, že mám zalejti, dobre. A zaspievam si pesničku s rekou. Má na lepšiu hlavu. Keď si myslíš, tak si daj. Krič ako keby som bol. Skáče do mojej doleci. Keby som si nebola. Toto presne potrebujem. Skáče mi doleci. Ja som to. Tak. Ja viem, že si pamätám, že mám toto tak. Aj sktelú psák. Taký. Myslím, áno. Presne sa tu lafil. Si pamätám svoju postavičku, som mal vo leti. Tak to by mohlo dobre. Áno, takto. Takže myslím, z jakého blogu Lela má zlat. No, to povieš. A ja ti to ukážem. Keď sa vám to video, keď sa ti to video páčilo, nezabudni dať like a odbera komentár svojemu súrodencovi. No a čau. A keď dačo, pošli do srdíčko. Počkaj na video, počkaj. Mám len údor na krásne streko. A keď sa tieto video páčilo, nezabudni dať like. A cóż, už to video máš poslať. Asi čauko. Strýka môj a som tvoj súdene. Čauko.